To je veľmi zlé. No, naberieme vám vzorky, ale podľa môjho skromného odhadu je to počiatočná nekrotizujúca fascitída. Čo si vystrajala? Vieš, na celom svete zbožňujem len dve veci. Teba a prachy. Byla sa v blate. S kým? Nejaký zápas s babami o prachy, veď na tie debilné ihly by sme nemali, keby... Keby sa Medička nebyla v blate? No, môj zlatý, ja si pamätám, aj ty si sa niekedy bil. Nikdy s nezahojenou ranou. Ja si dobre pamätám. To bolo vtedy, keď som sa do teba buchla, keď si šiel na zápas so zlomenou ručičkou. Vy ste boli do Duškyho zamilovaná? A kto by do Duškyho nebol zamilovaný však? Zober to prosím ťa do labákov, lebo ak je to, čo si myslím, tak budeme musieť vyrezať okolie rany. Môžem sa potom za vami, za tebou zastaviť kvôli tej toxikológii? Jasné. Môžem sa potom za tebou zastaviť kvôli toxikológii? Prestaň. Ináč, počúvaj, aby ste už spolu niečo mali však, lebo veľmi škare to na mňa zazerá. A ty blúzníš, máš horúčku. Je dobré, že si ju sem doviedla.